Nočná obloha. Od júla do septembra pokreslená rýchlo schnúcim jasným žiarivým svetlom. A najviac vtedy, keď sú v kalendári mená Zuzana, Darina, Ľubomír. Pre niekoho divadlo na oblohe, pre iného Perseidy a pre ďalšieho meteory v atmosfére. Nech si nesiete v sebe akúkoľvek dávku romantiky k tomuto úkazu, ten, kto si ho chce užiť v luxusnej verzii, čo znamená bez svetelného smogu, na pieskovej pláži a v teplých letných podmienkach, treba vycestovať už tento víkend. Poznám dokonalé miesto. Slzy svätého Vavrinca tam nazývajú Lágrimas de San Lorenzo. Sme tu, aby sme vám sprostredkovali dovolenku v Španielsku, aby ste mohli objaviť autentický španielský svet tak, ako ešte nikto pred vami. Španielsky _vtáčik SK